Vyrovnať sa s následkami dopravných nehôd býva zložité. Niektoré sa končia tragicky, iné s ľahšími zraneniami. Prichádza ale pomoc. Tragédia bolestivo zasiahla aj rodinu Tatiany Bedušovej. Jej dceru Danku cestou do školy zrazilo a takmer zabilo auto. Nešťastie im úplne zmenilo život. Vedia, s čím všetkým sa musia ľudia po takomto nešťastí vysporiadať. V prvom rade tam idú tie klasické problémy zdravotné, policajné protokoly, nehoda ako taká, škoda na vozidle, hej. Zbožňujem hudbu, zbožňujem tanec a tým, čo sa mi stalo, som veľmi obmedzená aj pohybovo, nevládzem toľko. Pani Tatiana je známa psychotroníčka a žije v Žemberovciach blízko Levíc. Založila celoslovenské občianske združenie Život po nehode. Ľuďom po ťažkých haváriách bezplatne pomáhajú psychológovia, lekári i právnici. Za sebou už majú prvé skúsenosti. Spoluprácu zameriame predovšetkým na poskytovanie právneho poradenstva. Aby ten človek vedel, na čo všetko má nárok a na čo nemá nárok. Uvažujú aj o spoločných kluboch pre ľudí poznačených nehodami, Kde si povedia, čo ich trápi, kde majú spoločné záujmy, aby neboli vytesnení z tej spoločnosti. Chcú pomáhať aj ľuďom, ktorí autonehodu zavinili a nevedia sa s tým vysporiadať, ale iba v prípade, ak nešoférovali pod vplyvom omamných látok. Nikto nejdeme za tým účelom, že sadnem do auta a idem za účelom zraziť niekoho, hej. Čiže stať sa to môže a teraz čo ďalej? Občianske združenie Život po nehode má v súčasnosti na Slovensku zatiaľ asi 50 členov. Dopravná nehoda už v minulosti zasiahla negatívne do života každého z nich. Karol Mindák, televízia Markíza. Europoslanci sa budú mať ešte lepšie, vraj má pribudnúť práca a s ňou príplatok 1500 eur mesačne. Havária malého lietadla v americkom Koloráde. Zdalo sa, že posádka sa zachráni, no padla do drôtov vysokého napätia. Storočnú brandy a whisky po dávnom polárnikovi objavili cestovatelia v Antarktíde. Nebudú ju piť, ale skúmať.